Ako sme už viackrát spomínali, záhrada je hlavne miestom relaxu, oddychu. Ako zvyknete tráviť čas na záhrade, možno už piatok po obede a potom tie víkendy, pokiaľ ste doma? Čo vám vlastne záhrada dáva, čo vám prináša? Musím povedať, že my teraz od jary až do jesene, kým je vonku dobré počasie, tak využívame terasu. Ja milujem hlavne cez víkend ráno, keď si sem sadnem, lebo tu vychádza slnko. Môžem teda sa pozrieť na naozaj tú krásu, čo mám pred sebou, že to všetko, čo tu narástlo, že si mám o čo oprieť oči a že je to táto krásna zeleň a rastlinky a stále sa teším, že čo práve kvitne, koľko podrástlo. Väčšinu času trávime naozaj, keď je to počasie takto pekné, na terase. Cieľ, ktorý som chcela, aby som mohla tráviť čas vonku a pozerať sa na niečo fakt, že pekné. Nachádzame sa v predzáhrade. Pamätám si, že keď sme sem prišli, tak tu bola jedna nie veľmi pekná trávnatá plocha. Ja som to poňala trošku inak, celý tento priestor. Ako sa vám s odstupom času páči táto predzáhrada a čo by ste na nej možno vyzdvihli? Zase musím pochváliť. Naozaj tú predzáhradku ste veľmi pekne navrhli. To všetko množstvo trvaliek, čo je tu, ako to krásne kvitne, ako je to aj výškovo usporiadané. No ja osobne by som to tak nenavrhla. A v podstate sú tu veľmi jednoduché rastlinky. Ja som netušila, že šalvia alebo myší chvost môžu tak krásne dotvárať záhon. Musím povedať, že veľmi je to všetko super usporiadané, ako sa to už rozrástlo. Niektoré teda kvitnú aj dvakrát za leto. Není s tým vôbec žiadna robota. Častokrát sa stretávam s tým, že zákazníci sa ako keby zláknú toho množstva rastlín, ktoré ich potom na tej samotnej záhrade čaká, respektíve so starostlivosťou o tieto rastliny. Tu je tých rastlín pomerne dosť. Prekvapilo vás niečo, alebo zlakli ste sa aj vy toho, že koľko tu mám rastlín, alebo brali ste to tak, záhradný architekt to tak navrhol, tak mu budem teraz dôverovať. Ako je to s odstupom času? No, áno, jasné, mala som obavu, pretože my sme pôvodne bývali v byte. To znamená, že na balkóne som mala maximálne nejaké tie letničky v črepníkoch zasadené. Tiež, keď som zrazu videla, čo všetko tu je a ja som tie rastliny ani nepoznala, veď som bola úplne, že like do tohto, tak som tiež mala obavu, že čo s tým budem ja robiť, či sa budem vôbec vedieť o to postarať. Ale tie obavy sa mi veľmi rýchlo rozplynuli, lebo v podstate, ako som povedala, ono si to rastie samé, nevyžaduje si to žiadnu špeciálnu údržbu, okrem toho, kde nemáme automatickú závlahu, tak to polejem. Na jeseň ostriham alebo na jar ostriham. A cez leto to, čo odkvitlo, len zostriham a ono to za chvíľu znova vyrastie a znova kvitne. Takže aj keď ten záhon je naozaj, že vyzerá komplikovane, tak jeho údržba je vlastne veľmi jednoduchá. A týka sa to celej záhrady. Keď som vás oslovila, tak som mala požiadavku, že nie som veľmi taký záhradný typ, že potrebujem záhradu, ktorá síce bude pekná, ale aby nevyžadovala veľkú údržbu. A musím povedať, že okrem toho, že pokosím raz do týždňa trávnik, sem tam vytrhnem nejakú burinu, tak mi to celá údržba zabere 2 hodiny do týždňa. Tým, že sú to tie trvalky, nenáročné a krásne vedia kvitnúť a vytvárať naozaj, že také okolahodiace kompozície, tak je to naozaj z roboty. To som rada, že spomíname túto vlastne údržbu, lebo stretávam sa s tým, že naozaj ľudia sú veľmi vyťažení, že nemajú čas a trošku ich to ako keby odradí. Po väčšine prípadov potom naozaj o nejaké 2 roky mi to potvrdia, že bol to zbytočný ako nejaká obava, že jednoducho to zvládnu a dokonca sa to stane aj možno nejakým novým koníčkom, nejakým novým naplnením toho voľného času, takže asi sa netreba toho hneď báť. Moja ďalšia otázka, taká všetečná, je, že čo vás prekvapilo v procese tvorby návrhu záhrady, alebo aj v procese realizácie, čo ste si povedali, tak wow, akože toto by mi nenapadlo. Jednoducho, také nejaké vaše postrehy z tej realizácie a zo samotného návrhu? Tak mňa, musím povedať, že úprimne prekvapili všetky rastlinky, ako ste ich vyskladali. To bolo niečo úžasné, lebo oni postupne začali kvitnúť a ja som si len hovorila, že wow, toto ako kvitne. Za každým jednotlivých na jar niečo kvitlo, v lete začalo kvitnúť a až do jesene. Veľmi milo som bola prekvapená, ako ste nám spravili
celú túto kompozíciu popri dome, lebo ten záhon je tak krásne vyplnený tými trvalkami, že vravím, toto je presne to, čo vie urobiť asi záhradný architekt. A takisto pri altánku, ako ste nám tam vlastne pri tej realizácii, keď to tu bolo celé rozkopané, tak ste vykopali tú obrovskú skalu a ja si verím, no s Bohom, čo s tým? Nakoniec našla svoje miesto, úplne super zapadá do celej tej kompozície. Hovorí sa, že záhrada je vonkajšia obývačka. Spĺňa tá vaša tento aspekt? Určite, lebo ja keď ráno alebo popoludní vidím na terasu a pozriem sa na tú záhradu, ktorú ste nám vy vytvorili, tak pre mňa je to naozaj živá obývačka. Veľmi krásne je to tu usporiadané. Cítim sa veľmi skvelo, keď sa na to pozerám.